Zdarto Andrix raz pri ďalšom videjku a dneska je tu hra z Minecraftu, neviem jak svieti slnko, po strašne dlhej dobe. Kde je? Tu je. Dobre, no, ja som vám slúbil, že pôjdem tam na výpravu, takže si môžeme ísť zobrať nejaké jedlo, inak som už pokosil prvú úrodu mojej záhradky. Takže cobblestone, torčku si zoberieme pre istotu. Inak veľmi ma to mrzí, za kamerou som to hral málo, ale zrovna sa mi tu spawnul Enderman a padla mi Enderperla a Grassblock. A veľmi ma to mrzí, že som nenatočil videjko z toho. Môžeme si zobrať toto. To je všetko jedlo, čo máme. Tak si dáme aspoň upiec toto. Jablčko si ešte zoberieme. Ešte uhlie. Tak, dáme sem uhle. Toto upiecť. No a môžeme ísť na tú výpravu. No, slnko sa ani nepohlo, to je dobré. Dneska budem asi iba taký tichý, lebo neviem, čo mám hovoriť. No a jazierko tu máme. Tam vidím, že je nejaká savana. Tady zajačík. Chytal som ho, dúfam, že to nie je taký zlý zajac. Tu máme nejakú jaskyňu. No, čo to je? Zajo. Dáme, nech sa utopí. V snehu. Zabíja ho to. Zdá sa mi, že nemám pustený zvuk. To nevadí. Toto sa vôbec môže? Neplatia zákony Minecraftu. Vidíte to, čo ja? To čo? To si robíte srandu. To je dedina. Ja som našiel dedinu. To si děláte srandu. Čo mi nejde behať? Ani som moc neprebehol veľa. Kováč, to je výborné. Ani som moc neprebehol. A dúfam, že mi tu nebehne golem. Ma zabil. Dúfam, že nie. A sú tu aj villagerovia, vidím. Mesiar. No. My máme sliepky, takže by sme aj mohli získať nejaké tie emeraldy. Tu je ďalší mesiar po vesení. To je kováč. No, uhlia máme málo. Možno by som si to zobral. Ideme sa pozrieť teda k tomu kováčovi. Som zvedavý, čo tam je. To je golem? Knihovník. Iron meč, iron gate, iron ingot a sedlo. Tak to je aké dobré. To je dobré, pravdu povediac. Tu máme kostol, čo ponúkaš? To asi nedáme. Nemám, není sú tu nejaké dobré ponuky zase. No, mne sa zdá, že hen tam pri mojom... Normálne, hen je môj dom, tým smerom. Cez jeden malinký, blbý kopček, fail, som mohol prejsť, aby som to tu hneď v nejakej prvej epizóde našiel. Preto asi tí youtuberi na začiatku tak chodia veľa. Možno. Neviem, to zničím jedno. Ja sa strašne bojím, že tam zgecnem. No. Mohol by som sa už ísť vrátiť. Takže Iron Gate, nechápem, vidíte, hene môj dom. Cez toto jazierko. Počkaj. Toto je čo? Ja som našiel. Čo to je? Ten klej? To je dobré, to sa pôjdem vykopať za kamerou. No a tento kopček, kebyže si dávam pozor na to, tak by som to tam uvidel hneď. A to by bolo asi také trapné, že hneď v prvej epizóde dedina. Takže máme vlastne aj semienka odtiaľ. Tak môžeme spáriť sliepky. Aj vajíčka máme.
toto nebude taká dlhá epizódka, práve lebo som hneď našiel dedinu a na čo ísť na tú výpravu. Ja som mal aj v pláne ísť za kamerou na výpravu za nejakou dedinou, ale len sa mi to nejak nepodarilo, sa mi nechcelo ísť. Nie, že nechcelo, proste, že teraz vlastne som chcel ísť pohľadať tú dedinu nejakú a čirou okolnosťou, dajme tomu, že sa to tak hovorí, som narazil na dedinu. Takže tak. Čo ešte by som chcel? Už natáčam 5 minút, takže to už je dosť také dlhé. Mohli by sme si tuto spraviť nejaký taký domček. Alebo nie domček, takú farmu na monštra. Tu moja baňa veľká. Že by som... Aha, je tam železo. Že by som to proste spravil domček. Dal by som si to na hard, lebo teraz sa mi zdá, že to mám na easy alebo peaceful. Easy. Alebo na normal, teraz neviem. A... čo ja mám boty? Kde mám všetko brnenie na sebe? Aha. Tak dostaneme možno achievement, keď si dáme gate. Ečko. Kde mám achievementy? A keď si dám ECS a dáme achievement, tak mne sa to zaseklo tuto. Určite mi poradte, čo to znamená. Aj tuto sa mi to zaseklo, ja som si vyrobil meč. Aj sedlo už mám. Aj chleba. Aj furnace. Toto ešte nemám. Aj železo už mám. Aj kamenný krompeč. Ja nechápem, prečo sa to zastavilo tu. Pri Benchma, to je jedno. No. Back to game. Mohol by som si ísť aj rozšíriť tú farmu. Tie stromy porúbem za kamerou. Nič tu není. To je škoda. No. Dúfam, že mám aspoň 2 alebo 4 ploty. 7. Takže to si dáme tuto. Ale toto chcem preč. To pôjde sem. Tak. Pôjdem si to tam zväčšiť. Inak nie sú tu monštrá. To ma zaujíma, čo sa deje. Lopatou, však som si dal na sekeru. Som veľmi rád, že mám 49 odberov. Dúfam, že mi pribudne ten jeden odber. A budem mať konečne 50 odberov. Teraz už som sa nejak rozbehol v tom kecaní. Som taký šťastnejší. No. Inak za tých 50 odberov samozrejme spravím challenge. Lebo to je pekné číslo 50 a to už máte taký pocit, že som youtuber a nemáme motiku, ale máme semienka. No, nemáme motiku, máme semienka, no, čo je to dobré. No, ideme si zobrať sekerku. Tu nebol sapling. To odkiaľ tu vyletel? Odkiaľ vyletel? Asi nejaké jaskyne. Netopier. My tu nemáme toto? My nemáme motičku? Kde sa stratila? Tu je. To neznášam ja. Nejakých youtuberov pozerám a úplne blízko niečo majú, čo hľadajú a ne, oni to nevidia. No a teraz sa mi to stalo tiež aj mne. Takže tak, aspoň už to nebudem hovoriť. Tuto si to zväčšíme, tak toto stačí, zatvoríme vrátka. Máme vlastne iba jedno semienko teraz. Čo mi to nejde zasadiť? Mám chleba. Niekedy mi vypadáva úplne tá myška. To je od toho kamoša, takže tak.
No, ja si idem zobrať teraz tie semienka a už to bude aj možno koniec, no možno určite, lebo už je to dosť dlhé to videjko a nechcem vás tu zdržovať tým, že tu budeme kecať o tom, o myške. Takže tak, posadíme. Sice kamarát by bol asi rád, kebyže celé videjko je iba o myške. Už bolo také jedno a to bolo Donate prvý, čiže si to videjko pozrite, dáme 9. Tak. Kým to tu dám, to je 5, 6, 9 a zasadiť. No, konečne. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, určite hoďte like, koment, nezabudnite na odber a budem veľmi rád, ak to presiahne tých 50. Takže ďalšie video bude vlog alebo let's play. Dovidenia!